Venuša vstúpila do znamenia Strelca 29.12.2023. Tento vstup ukončuje obdobie, keď emócie boli silné, ale skryté, aby ste sa s nimi museli sami vysporiadať. Týkalo sa to hlavne financií a vzťahov, keďže Venuša nesie v sebe túto symboliku. Vianočné darčeky ste si rozbaľovali práve pod týmto vplyvom. Možno ste ostali viac prekvapení z toho, čo ste si pod stromčekom rozbalili. Zmena atmosféry bude určite citeľná. Venuša v Strelcovi nám prinesie úprimnosť a otvorenosť citov. Venuša je v ohnivom živle málo stabilná a uchyľuje sa k dramatickým výstupom a premrštenosti citov. Venuša prinesie o čosi lepšiu atmosféru, ako to bolo doteraz. Stávame sa viac spoločenskí, začneme viac smerovať svoju energiu do spoločnosti. Chceme byť extrovertní a túžime viac po osobnej slobode. Dožičme si ju aj vo vzťahoch. Ak bude prevládať pocit, že niekomu niečo dlhujeme, alebo nám niekto niečo dlží, budeme sa to snažiť napraviť. Venuša prináša potrebu žiadať a dožadovať. Vo vzťahoch to môže byť živé a plné rôznych zmien nálad alebo náhlych hádok a zmierovania. Stabilná atmosféra vo vzťahoch nie je až tak možná. Celý článok si môžete prečítať na Patreone, link vám pripojím k popisu videa. Pre ďalšie astrologické novinky ma sledujte.